Nepočujúci sú veľmi šikovní ľudia a často v zamestnaneckom procese majú problém, necítia sa komfortní a majú pocit, že nedokážu dostatočne využiť svoje schopnosti. Preto sme sa v roku 2008 rozhodli spustiť grantový program Hľadáme ďalší zmysel, aby sme podporili práve tých šikovných a my im chceme poskytnúť šancu, aby mohli zlepšiť kvalitu svojho života a spolu s tým ruka v ruke sa zlepšuje aj život ľudí, ktorí s nimi žijú v jednej domácnosti. Ja robím v kaderníctve, už som nestačila všetkých strihať, tak aby v pohodlí mohli počkať na moje služby, aby nečakali vonku, tak som chcela rozšíriť podnikanie a založiť kaviareň. Úprimne poviem pravdu, je to veľmi, veľmi ťažké takéto podnikanie. Bez mojej pracovnej asistentky by som moju malú kaviarničku vôbec nemohla otvoriť. Janka chcela niečo založiť a videla som, že je šikovná, tak som jej v tom pomohla. Samozrejme, všetky papierovačky boli na mne. Podarilo sa to, som veľmi rada, lebo to nebolo ľahké. Grantový program mi okrem mnohých informácií pomohol najmä finančne. Vďaka nemu som si totiž mohla kúpiť prístroje, ktoré používam na ošetrenie pleti v mojom salóne. V rámci programu dostávajú financie, ale to, čo je dôležitejšie, je to práve podpora ich biznisu a vzdelávanie. Od roku 2008 sme podporili viac ako 50 nepočujúcich podnikateľov. Chcela by som všetkým nepočujúcim odkázať. Nesmú sa vzdávať, musia sa naučiť chcieť s radosťou a s chuťou to robiť. Hlavne si musia vedieť získavať zákazníkov, samozrejme sympatie musia byť, úprimnosť, otvorenosť, vymeniť názory. Čo by som odkázala nepočujúcim? Musia začať chodiť na kurzy, učiť sa nové veci, aby vedeli, ako si nájsť cestu k úspechu a ako začať podnikať. Nemusia sa vôbec báť.